poučovaná cherubínmi. Ana Mous. Daj, ó Pane, aby som sa pred Tebou skláňala s pokorným zápalom serafínov. Sestra Ana Mous. Ana Mous, skutočné meno sestry Márie Dominiky Kláry od Svätého Kríža, je ešte aj dnes meno málo známe a predsa táto žena bola jednou z najvynimočnejších mystičiek 19. storočia. Mária Dominika Klára je zakladateľkou sestier Dominikánok v Luxembursku. Je známa predovšetkým vďaka svojmu priateľskému vzťahu s anielom strážnym, čo je ovocie výchovy, ale aj Boží dar. Hovorí sa, že už na prvé výročie svojho narodenia Anna mala návštevu aniela strážneho v podobe 5-ročného dieťaťa. Niesol srdce obklopené trňovou korunou, z ktorého tiekli veľké kvapky krvi. Okolo srdca sa dal prečítať tento nápis: Dcera moja, týmto neustále trpí Ježišovo srdce pre svoju cirkev. Nechceš sa zúčastniť na jeho utrpení? Závažnosť tohto prvého a skorého kontaktu malej Anny nebráni anielovi strážnemu ukázať sa ako očarujúci spoločník, najmä preto, že Anna je trochu zanedbávaná svojimi rodičmi, horlivými katolíkmi, ktorí sú ale dosť ďaleko od svojich detí. Mária Dominika Klára pri spomienke na svoje detstvo zdôrazňuje úlohu aniela vo svojej výchove. Aniel s neporovnateľnou nehou kompenzoval nedostatok lásky mojich rodičov. Niekedy mi priniesol niečo na jedenie, niekedy ma zaudiel šatami, ktoré čistil on sám, a často ma krmil nebeskou manou, ktorá ma posilňovala. Keď bolo príliš zhonu v hoteli, ktorý mali moji rodičia, vodil ma do kostola, aby som sa modlila s ním, a počas tých hodín strávených pri svetostánku som zabudla na utrpenie celého dňa. Aniel strážny berie do úvahy aj jej vek a vodí ju hrať sa do nebeských záhrad s ostatnými anielmi. Tá spoločnosť bola o tej chvíle odmenou za dni, keď moje správanie bolo príkladné a ja som sa čoskoro naučila odhadnúť z výrazu v jeho tvári, kedy má môj aniel strážny v úmysle poskytnúť mi takúto milosť. Vyzeral veľmi láskavo, volal ma sestrička, držal ma za ruku a čoskoro sme sa ocitli na rozkvitnutej lúke, kde nás čakali naši nebeskí spoločníci. Tam som rýchlo zabudla na všetky bolesti a chcela som tam zostať navždy. No nastal čas, keď som sa musela vrátiť medzi trne na tejto zemi a často som odchádzala od svojich nebeských priateľov so slzami. Najdôležitejšie poslanie aniela strážneho v prípade Anny bolo predovšetkým pedagogické. Vysvetľoval jej katechizmus, učil ju modliť sa, ďalej čítať a písať a aj vyšívať. Anna sa ocitla v triede, kde ostatní anieli v podobe detí v jej veku študovali s ňou v mystickom súperení. Anieli, ktorí ma učili, boli duchovia z vyšších chórov, najčastejšie s cherubínov. Anna bude mať osoch z tejto formácie až do svojho prvého svätého prijímania. Potom Ježiš sám sa ujme jej poučovania o tajomstve svojho milosrdenstva a bude ju viesť v jej povolaní. Ale pomoc jej aniela strážneho jej nikdy nebude chýbať. On jej bude radiť a pomáhať v jej diele uvedenia Dominikánok v Luxembursku, bude jej pomáhať pri riadení jej komunity, podporí ju v ťažkostiach, ktoré ju postretnú u cirkevnej autority.
Kauza blahorečenia začala niekoľko rokov po Anninej smrti, ale zostala na počiatku. Jednou z príčin toho je zázračný charakter jej mystickej skúsenosti, zvlášť jej vzťahy s anielským svetom. To však rozhodne nie je prekážkou pre uznanie hrdinských čností ženy, ktorá žila život úplne zasvetený Kristovi a jeho cirkvi tým, že slúžila najchudobnejším. Amen.